Škola nič neuzatvára, škola skôr otvára, dalo by sa povedať, akúsi bránu v živote nádejného umelca. A ako ďaleko sa za túto bránu potom v živote dostane a vo svojej práci, to už záleží nie celkom na škole, ale na ňom samom predovšetkým. Na jeho talente a na jeho vôli, ktorá s tým talentom vie alebo nevie zaobchádzať. Za 30 rokov opustilo Vysokú školu muzických umení už 1000 absolventov. Vstupovali s nádejou, že v nich drieme veľký talent, s veľkými predsavzatiami, s túžbou dokázať. Istý jeden múdry pedagóg mi vtedy poradil, na tejto škole musíš brať veľmi poctivo 2 predmety. Samozrejme za predpokladu, že nebudeme hovoriť o talente, ten už ako je daný. Javiskovú reč a javiskový pohyb. A to ostatné, to už len treba vstrebávať, čítať, poznávať hudbu, ľudí okolo seba. Je síce pravda, že tie 4 roky sú na to málo, ono vlastne na to nestačí niekedy ani celý život. Prijíma ich nové prostredie starej, múdrej Akadémie Istropolitány, stretajú sa s pedagogickým zborom významných osobností z oblasti umenia a umenovedy, ktorí sú zárukou formovania profilu mladého umelca. Topo tapa tipi tupu. Topo tapa tepe tipi tupu. Adept umeleckej tvorby sa vzdeláva vo svojej disciplíne a je vedený k tomu, aby bol mysliteľom svojej doby a jej básnikom. Herec vytvára dielo, ktoré sám nevidí, iba tuší, aké môže byť. Všetko je len v jeho predstavách. Zasa ste zbadali, že každý pohyb v priestore hovorí o niečom. Že každým svojim pohybom v priestore píšete a divák z toho číta, čo chcete, o čo sa usilujete, po čom túžite. A že skutočne každý pohyb, ktorý urobíte, každé gesto, ktoré v priestore vidíme, dáva divákovi vedieť, alebo tomu, kto sa na vás díva, kto vás pozoruje, o čo sa asi postaví, v priestore usilujú. Rektorom školy je profesor dr. Rudolf Mrlian, doktor vied. Predovšetkým by som rád vyzdvihnúť myšlienku založenia Vysokej školy muzických umení po februárovom víťazstve v roku 1949 a vyzdvihnúť genialitu tejto myšlienky z hľadiska predovšetkým spoločenského, ale aj odborného. Základnou témou tejto myšlienky bolo pomôcť vo výchove socialistických umelcov. Pomôcť práve takým typom vysokého umeleckého školstva, akým sa stala práve táto naša škola. Jej osnovatelia, zakladatelia, medzi ktorými treba vyzdvihnúť predovšetkým vtedajšieho povereníka školstva, súdora Ladislava Novomeského, nadväzovali už na skúsenosť umeleckého školstva zo Sovietskeho zväzu. Posledné 10-ročie v živote tejto školy znamená nový kvalitatívny skok. A čím sme sa vlastne zaoberali toto posledné 10-ročie? Predovšetkým tým, že sme sa pokúsili dvíhať úroveň pedagogického procesu. Sústredili sme sa na teóriu jednotlivých druhov umenia, aby naši absolventi boli nielen schopní, ale boli aj múdri.